Keďže čau, ťa som odpozdajú, zvítam pri mojom ďalšom videu a dneska tu budú normálska je vlastne na sebe, obe na sebe video play. Že nemáme insight, ja si neviem normál. Čo by to bolo za sklad vlastne, keby ma toto neutavovalo? Prečo to tam musí byť? Som sa aj nastaviť, ale idem načo aj sám, lebo aj tu je všetko. Do inú bloky. A skočím to. Teraz som vstal, čiže... Sorry, keď nebudem môcť rozprávať. Aj keď budem mať hlas a tak. Pomaly. No, pomaly to nikomu nevadí, ale... No, fajn. To je nový, ale aj tak je dead. Tak ideme na nich. Neviem, čo iné nám dostáva. Intimujem. Má fire spin, no tak tamto na mňa nabeniam. Spadol. Čo? Nevadí, celá hra. Nevyhrali sme, ale druhú vyhráme. Oh, tak ja mám perfektne povedzí. Keby ja som mal nejaký, no, keby som aspoň mal železný meč, ale... Nie, nehovorím. Uf. Ty sa nebudeme toto, ale... Aspoň niečo. Tak iný, co myslel. So help. Help. Pozne, choď na mňa. Jedlo mňa potrebujem. To sme nemohli dostať aspoň lepší meč. Hm, ja taký jedlo nepotrebujem. Umáš rôzny meč, aj lepšia aj moja. Tak ale je vaši. Prečo tu mám byť? Teraz sa uteka? Nemyslím si. Ja budu bať. Nie! Nie! Tak čau. GG. Victory. Posledné dve iné potrebujem, asi po... Nie posledné dve, asi poslednú otázku potrebujem. Čiže by som bol rád, keby jeden z vás potrebujem. A kľudne po toto video napísal nejakú otázku.
Jeden stačí. No, radšej dva, alebo neviem, či dva, alebo jeden. Dve, alebo jeden, no. Nemám veľmi dobré veci. Na zvonku to teraz páči. Daj mi ten drž, nepeniesie smolu. To video asi nevidím dneska. Lebo to možno mám robiť, lebo nebudem doma, je to iba ja, no som doma dneska, som včera nemal byť, ale dôvodov, čo vy nepotrebujete vedieť, sme nešli. Som skôr odkáčalo vojdu. To bude posledná hra, co to alebo... Miesto. Kde ten týpek je? Kde si? Come on. Ok, ten týpek sa schováva, tak to asi... Ne. Ok, takže ak sa vám video páčilo, a zanedbujete dať like, odber. Daj odber, lebo sa ti schová týpek a my sa spolu budeme mať ďalšie videa, takže čaute.